bolo. Znelo to ako párnik. Čo by párnik? Hladný trpaslík. Už mám toho dosť. Ako nás sem mohli poslať bez jedla? A čo keď? A čo keď fungujeme rovnako ako smiley phone? No, A treba nás len dobiť. Cítiš niečo? Trošku to štekli. Mám to! Podľa návodu by nám mal smiley phone poskytnúť hociaké jedlo, na aké si pomyslíme. Ako stolček pre strisa? Presne tak. Vyprážané piškoty, cukríková nátierka, sirupový šalát, Zmrzlinová polievka. veľký čokoburger. Tretia. Trpaslici, smiley. Smiley, smajlík.